dnešnom videu si povieme, na čo je if, ako ho zapísať a ako sa používa. Takže poďme rovno na to. Takže ako zapíšeme daný if? No je to viem jednoduché, napíšeme if, dáme okruh zátvorky, dáme žilné zátvorky a je to. Čo sa píše do týchto okrúhlych zátvoriek? Z týchto okrúhlych zátvoriek sa píše nejaká podmienka. Napríklad, môže to byť nejaká logická, takže dáme int x, do premenej x sme dali 20, čiže pýtame sa, je 20 väčšie ako 15? Áno je. Čiže vykoná sa kód, ktorý je v týchto množinových zátvoriek. Napríklad napíšeme soud. Soud je skratka pre system out print, dáme tabulátor a rovno sa tam to doplní. No to je krásne, nie? Nemusím to stále vypísať, to je super. Dáme množinové zátvorky a iba napíšeme vykonal som sa v if. Pustíme, či je to pravda. Vypísalo sa toto. Takže je pravda, že 20 je väčšie ako 15. No super. Takže, ale čo kebyže dáme znamienko naopak? Je 20 menšie ako 15? Nie. Takže sa nevykoná nič. Ale môžeme to zachytiť v úplnej podmienke. Keď napíšeme else. Podmienka, keď napíšeme if, else. Toto je proste úplná podmienka, tak sa to volá. A toto môžeme zachytiť a napíšeme zachytené v else. Alebo vykonané v else. Mal som napísal zachytené. Zachytené v else. Čiže 20 je menšie ako 15? Nie. Vráti nám to hodnotu false. Keď to vráti false, tak sa toto v tých množinových zátvorkách, ktoré je pri ife, nemôže vykonať. Ale len to, čo je v else. Ešte máme jeden fígeľ. A to je to, že môžeme napísať else if. Čo to znamená? Keď x je menšie ako 15, vykonaj toto. Čo je v týchto množinových zátvorkách. Tu nemusí byť len jeden príkaz, tu môžu byť aj dva výpisy kľudne. Ďalší výpis. To sa bude pekne všetko za radom vykonávať, alebo tam môže byť nejaká matematická operácia, hoci čo. Len ja teraz to vysvetľujem jednoducho, len s výpismi, čo kedy sa vykoná. Takže, keď je x menšie ako 15, vykonaj toto. Keď je x väčšie ako 15, alebo rovné 20, tak mi vykonaj som v else if. Aby sme to videli. Je x rovné 20? Je. Čiže vykoná sa toto som v else if. Super. A toto je už vlastne všetko s podmienkami. Tam nič iné sa nedá napísať. Buď if, else if, alebo else. Nič iné. Toto je proste ten základ. Toto je to najľahšie, čo je a proste si myslím, že nie je to vôbec zložité. Buď máte if, máte else, alebo else if. Nič by sa nestalo, kebyže nenapíšete tento else if, ale napísali by ste ďalší if. Úplne to môžete spraviť aj takto. A teraz dáte x sa rovná 20. A tuto napíšete som v druhom ife. Tak. Nič by sa nestalo. To sa nevykoná. Nie je tu žiaden else, tak ten sa tiež nevykoná. A idem ďalej, čítam. Je x rovné 20? Je, tak napíšem som v druhom ife. Úplne jednoduché. Ešte by sme si mohli spomenúť jednu vec. A to je, kebyže si napíšem else, ten else if a dáme, že x je menšie alebo takto. Áno. Dáme rovné 20 a tu dáme, že x je väčšie ako 15. Som v else if. Čo myslíte, čo sa teraz vykoná, lebo 20 je väčšie ako 15, ale 20 sa rovná 20, takže sa vykoná toto a potom ešte toto. Takže vykonal som sa v if. Vypísal sa toto a ďalší výpis. X je väčšie ako 15.
je to pravda. To sa splnilo, to sa aj malo splniť. Ale malo sa splniť aj toto, nie. X rovná 20. No, popravde nie. Pretože tu sa skúma vlastne tá najbližšia pravda. Najskôr prejde program na toto, skontroluje. Je 20 väčšie ako 15 je. Vypíšeme toto. Ale toto else if je ako keby napojené na toto ifko. A už keď nejaké z tých ifiek je pravdivé, tak tie ďalšie po ním sa už nevykonávajú. To sa už preskočí a program ide ďalej. Veselo takto dole a tu by sme mali nejaké ďalší výpis napríklad. Ďalší výpis a skočilo by sa sem. Čiže vlastne staje to sa vypíše a skočí sa rovno sem. Toto sa už nerieši, či to je pravda alebo nie, lebo už sme jednu pravdu mali. Taktiež, kebyže máme ďalší else if, môžeme si to ešte ukázať, či je to naozaj tak. Aj toto je rovné 20 a napríklad som v ďalšom else if a toto teraz otočíme, aby to bola nepravda. Je 20 menšie ako 15 není, čiže toto je pravda a vypíše sa len tá prvá pravda. Vykonala sa len som v else if. Toto sa vypísalo. Lebo x je rovné 20, ale tu je x rovné 20, ale už máme tu našu prvú pravdu. Tieto ostatné ify. A kebyže tu ich mám aj 10 ďalších, takže by sa ani jeden nevykonal, kebyže sú tie všetky ostatné pravdivé. A rovno sa preskočilo na tento systém out print a vypísal sa ďalší výpis. Takže toto je z podmienok vlastne všetko. V ďalšom videu si vysvetlíme, ako robiť zložitejšie podmienky a môžeme spájať podmienky do zložitejších vecí, aby sme všetko pokryli a nemuseli ich vypisovať na milión takýchto menších podmienok. Takže ak sa vám video páčilo, zanechajte like, dajte odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ ahoj.